Ostrokyslá, rýchlo a jednoducho. Potrebujeme kuracie prsia, judášové ucho, cibuľa a cesnak, mrkva, siráča, sojová omáčka tradičná, sojová omáčka pikantná a samozrejme ešte ďalšie ingrediencie, ktoré uvidíte v tomto videu. Tak vám teraz ukážem jeden z mnohých receptov. Nech sa páči, dáme si trošku oleja rastlinného rozlica, pridáme si kuracie prsia, si rozmiešame. Hneď na začiatku si môžeme posoliť čierne korenie, opäť si ho čerstvo namerieme. Keď sa nám mäsko trošička zatiahne, tak si začneme pridávať ďalšie ingrediencie. Je cibuľka s cesnakom a samozrejme nemôže chýbať mrkvička. Ježiš, ja to sypem kade tade. Tiež si pridáme judášové ucho, ktoré sme si nakrajali. Môžete si pridať aj huby shiitake. Ak huby shiitake nemáte, tak ako ich nemám ja teraz, tak si ich tam proste nepridáte. Môžeme si pridať trošku rajčinového preplaku, ale naozaj len trošička. Pridáme si sojovú omáčku. Máme sojovú omáčku pikantnú, táto je dosť pikantná, takže s tým tak trošku opatrnejšie. Máme tu siráču. Tu si tiež môžeme pridať teraz, už potom budeme postupne dochucovať a podlejeme si vývarom. A necháme si našu polievočku variť. Podlejeme ešte trošku vody. Nezabudnite dať odber. Nezabudnite dať zvonček. Zeleninku si pridáme. A budeme polievočku variť ďalej. Vajíčko si postupne budeme zamiešavať do polievočky v takom štýle, ako keď si robíte doma vajíčkovú polievku. Prilejeme si rozmiešaný kukuričný škrob a polievka nám dostane takú rôsolovitú podobu. Polievočku ako v ázijskom bistre. Premiešame. Jedna. Druhá. Ochutnáme pálivú sojovú omáčku. Takto ešte polovicu, možno celú lyžičku, takto. Takže 3 lyžice octu sú tam. Nám neostáva už nič iné, len si zaželať dobrú chuť a naložiť si našu ostrokyslú domácu polievočku, tak dobrú, ako býva v ázijskom bistre. Prajem vám dobrú chuť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.